Ahojte záhradníci. Dnes si povieme niečo o náradí na aplikáciu hnojiva. S týmito produktami môžeme nielen rovnomerne aplikovať granule hnojiva na povrch trávnika, ale majú aj širšie využitie. Poďme si povedať, aké. Aplikátory hnojiva delíme na tzv. Rotačné, kde granulky hnojiva alebo iného materiálu dopadajú na rotujúci tanier, ktorý ich vymršťuje do vzdialenosti 1,5 až 3 metre. Môžu byť takéto väčšie na kolieskách, kde sa zmestí až celé jedno typické 25-kilové hnojivo, alebo môžu byť kompaktnejšie na menšie plochy, alebo batériové, akumulátorové, alebo s ručným pohonom na úplne malé plochy pred záhradky a podobne. Druhú skupinu aplikátorov tvoria tzv. Štrbinové vozíky. Tie majú vždy dvojkolesový podvozok a ovládací mechanizmus na nastavenie veľkosti štrbiny, kadiaľ bude prepadať materiál, ktorý chceme aplikovať. Tieto štrbinové vozíky vieme použiť nie len na aplikáciu hnojiva, ale aj na aplikáciu presného výsevu, čiže aplikáciu trávneho osiva. To nie je možné u týchto zariadení, ktoré rotujú, pretože jednotlivé trávne semienka by nám po vetre odlietávali na veľkú vzdialenosť a výsev by nebol presný. Všetky typy aplikátorov majú výborné využitie na aplikáciu soli pri zimných posypoch, napríklad údržba príjazdovej cesty, parkoviska alebo dvora. Ako aplikujeme hnojivo? U vozíkov štrbinových jazdíme vždy dvoma smermi s polovičnou dávkou hnojiva alebo osiva. To znamená, že ideme jedným smerom s polovičnou dávkou a kolmo na pôvodný smer s ďalšou polovičnou dávkou. Takáto aplikácia je veľmi presná, ale časovo náročnejšia ako u vozíkov rotačných, ktoré majú dosah až do 2,5-3 metrov šírky, takže aplikácia na plochách, hlavne nejakého obdĺžnikového alebo štvorcového tvaru, je veľmi rýchla. Rotačné vozíky alebo zariadenia s rotujúcim kotúčom používame takým spôsobom, že nejdeme dvoma na seba kolmými smermi, ale medzi dvoma pásmi, ktoré vytvoríme pri aplikácii, vložíme ešte pás ďalší. Čiže nejdeme kolmo na seba, ale ideme zahusťovaním pásom. Je to kvôli tomu, že pri rotovaní kotúča hádže ten vozík trošku viacej materiálu na jednu stranu, aby sme nemali veľmi koncentrované body v trávniku, čo by mohlo byť vidieť. Ako sme si hovorili už aj minule, nikdy neaplikujeme hnojivo na plochu trávnika ručne, pretože ani najskúsenejší záhradník nie je schopný byť taký presný, aby po niekoľkých týždňoch od aplikácie hnojiva bola plocha úplne homogénne zelená. Preto existujú tieto zariadenia, z ktorých na menšie plochy je u nás najobľúbenejší bestseller, tento Wolfgarten Web, ktorý je ocenený aj v Nemecku v mnohých testoch. Je na pohon s 4-mitúškovými baterkami. Nastavíme si intenzitu hádzania granúl alebo soli, veľkosť štrbiny a jednoduchým podržaním tlačítka hnojivo aplikujeme. Má dosah približne 1 až 1,3 metra. Fakt úplne malé plochy robíme s týmito ľudovo nazývané mlynčekmi, ktoré sú tiež lepšie ako ručná aplikácia hnojiva, ale na veľkej ploche by sme sa veľmi nachodili. Takže na to už používame potom vozíky, kde môžeme na konci každej dráhy uzatvárať a potom opätovne otvárať štrbinu. Takže vieme tu ovládať aj dobu, kedy vozík aplikuje alebo neaplikuje. To vieme aj už tohto veľmi kvalitného a taktiež v mnohých testoch oceňovaného vozíku Wolfgarten, kde máme páku, ktorou otvárame a zatvárame štrbinu, cez ktorú vypadáva buď trávne osivo, alebo hnojivo, alebo posypová sol. No a ďalšou takou najpredávanejšou verziou vozíka je tento jednoduchý, ale veľmi presný Wolfgarten, kde si nastavíme veľkosť štrbiny páčkou a na konci dráhy, kde hnojíme alebo sejeme, musíme vozík zdvihnúť, aby nesypal ďalej.
pretože pohon na všetkých vozíkoch je odvodený od jedného z koliesok. Takže správne zvolte pre vašu plochu a záhradu a vaše potreby aplikátor a budete spokojní, aký pekný a homogénne pohnojený trávnik budete mať, alebo že v zime budete vedieť pri nejakej poladovici veľmi rýchlo ošetriť plochy okolo domu. Ďakujem za pozornosť, sledujte nás na YouTube alebo na sociálnych sieťach.